Situácia medzi kolegami v každej práci je občas vyhrotená. No počuli ste už o týchto bizároch firemnej pomsty? Časť druhá. Ja vám dám výpoveď. Druhý prípad je z Ameriky z roku 2000, kedy riaditeľa IT infraštruktúry Tima vyhodili za potýčky s kolegami. Vo firme, ktorá vyrábala diely pre NASA aj americkú armádu, strávil 11 dlhých rokov a nasrdený nechcel odísť ľahko. Pod pokrývkou zefektívnenia siete nenápadne vymazával zálohy systému. Následne naprogramoval vírus, ktorý sa automaticky spustil 3 týždne po tímovom odchode. Vírus vymazal celú operačnú databázu firmy spolu s plánmi objednávok a dizajnmi produktov. Sabotáž kompletne paralyzovala výrobu a firma sa z nej zviechala viac než 2 roky. Stratila viac než $10 miliónov a kvôli finančným problémom musela vyhodiť ďalších 80 zamestnancov. Federálna tajná služba Tima našla a súd mu vyrúbil necelé 4 roky vo väzení. Druhýkrát sa tým pri potyčkách s kolegami radšej pobavil s HR-om a neeskaloval do šialeného supervillain módu ako v našej tretej časti.